množstvo akrobatických špeciálov a jeden od druhého sa furt líšil nejakou špecifickou vlastnosťou. Lepšie mal obraty vo výškach, stúpavých obratov, lepší výkon, treba tieto sú 26 a 29 sa vyznačovala práve tým, že mala dostatočný výkon a keď pozrete aj nášho pilota, obrovský výkon na vrtuli a krásne predvádzané obraty. Rozkol Jaroslav predvádza jednotlivé akrobatické prvky. Viete, keď idete na súťaž, toto je výkrut na 8-dobý výkrut bol, idete na súťaž v akrobatickom lietaní a je ich tam treba z 25 a všetci lietate to isté a rozhodcovia hľadajú tú najmenšiu skulinku, najmenšiu chybu v lietaní, aby sa vedeli rozhodnúť, ktorý pilot je lepší a ktorý je horší. K tomu sa samozrejme pridruží ešte letové podmienky ako vietor, vlhkosť, kvalita chodu motora. To všetko je ovplyvňované. A pilot modelu sa snaží eliminovať, aby to vyzeralo, ako to má vyzerať. Keď má napísaný, alebo naučený, že teraz mám urobiť súvrat, tak urobí súvrat, keď má urobiť prochový vrtku, urobí prochový vrtku, kopaný, zastavovaný výkrut. Vidíte aj tu presné zastavenie, vyletenie do určitej hladiny, pokračovanie v obrate. Toto sa musí dreť. Dennodenne ste ráno, večer na letisku a lietate, keď máte k tomu lepšie podmienky, lebo na obed väčšinou viac fúka, alebo eventuálne prší, alebo sú búrkové mračná, alebo skrátka nemôžete. Hovorím o sobote, nedele. Keď máte niekedy voľno, tak idete znova na letisku. V podstate ste na letisku od nevidím do nevidím, aby ste sa naučili takto lietať. Je to tvrdá a nevďačná drina. Keď uvidíš, ako je rolu. Teďko dávali taky Áno. Dávali zvláštnosti teďko v televizu a teďko sa to říkáš v Kanadě, že máš normálně legálně, můžeš jednou za měsíc zvlátit ženu. Ty. Normálně, můžeš jim vytrepat na tohoto. Asi jdeme do Kanady. Ale ty jako Ne, a potom... Vidíte se tady na těch smokých hánech. Tam zase žena může, tam ale vlastně na rukou. To nepodrží kvôli tomu, že pilot chce ukázať ešte niečo. Samozrejme, nedá sa to v určitej skrátenej dobe, aby ukázal celú obálku obratov. Neviem, ja som celý od rána tu, takže medzi divákmi neviem, ja sa tam nepovedel. Nádherné pristáte. Ďakujeme za ukážku, perfektne. Zdeno Kučera je tu, ale ani som sa ho nepýtal. No, odrolovanie vrtulovej špeciálnej mašiny ide známy MiG-29 Zdenka Vašatu do vzduchu. Procesorové štartovanie, to už hádam možno až každý ovláda. Ak nie, tak poviem.